aké bolo vaše leto? Veľmi príjemné, musím povedať, aj pracovné, lebo my sme naďalej natáčali Sľub, už druhú sériu. Dala som si trošku oddych od dabingu, som povedala dievčatám, asistentkám, že ich prosím, že aby až v septembri aby som predsa, lebo som si zaumienila, že si urobím v poriadok vo svojej zanedbanej domácnosti. A musím povedať, že sa mi podarilo upratať až jednu skriňu počas leta, čo teda nemám sa čím chváliť, ale tak trávila som čas aj s vnúkom, aj trošku dovolenkovala a ešte ma čaká týždeň dovolenky, tak to sa nesmierne teším. Hovoríte, že ste trávili čas s vnúkom, o dnešných deťoch sa hovorí, že sú veľmi hyperaktívne. Máte to tak aj vy doma? Áno. Že ho musíte zabávať? No, úplne stačí, keď s ním hrám futbal, pretože je vášnivý futbalista a jeho vôbec nezaujíma, že jeho babina je nejaká herečka a že ma trošku pobolieva noha a neviem čo. On mi povie, babi, dávaj šupy a všetko bude dobre. Dokonca sme boli na výlete na strednom Slovensku a boli sme na takej krátkej túre a samozrejme, že sme stretávali ľudí, ktorí sa chceli so mnou fotiť. Milé to bola, on je skôr taký pozorovací typ, tak premýšľal a na obede počas obeda hovorí, babi, a prečo sa chcú s tebou všetci fotiť? Veď ty vôbec nie si slávna ako Messi. A ty si ani nezarobila toľko peňazí. Toto ma naozaj pobavilo. Aj som mala otázku, že čo vás toto leto tak najviac zabavilo, tak už som asi dostala odpoveď. Pani Sanitrová, vy ste aj taká žienka domáca, že k vášmu letu patrí nejaké zaváranie alebo robenie lekvárov? Nie, musím povedať, toto robila moja maminka, ale už je vlastne taká generácia stravovacia, čo sa chcú stále zdravo, aj my menej cukru, takže už veľmi zaváraniny u nás nejdu. Jediné, čo som zavárala, bol bazový sirup. A to je všetko. Okrem Slovenska ste mali šancu navštíviť aj nejaké Chorvátsko alebo nejaké more? Do Chorvátska sa teraz chystám na týždeň a na to sa veľmi teším. Užívate si plávanie v mori, alebo ste skôr ten typ, čo je celý deň na slnku a stačí mu byť na lehátku? Nie, jednoznačne slnko nie. Slnko u mňa nehrozí, lebo som veľmi ľahko opáliteľný typ. Takže predpokladám, že nájdem si niekde tieň, budem sa učiť texty, budem oddychovať a budem driemkať a budem konečne chvíľu nič nerobiť a nič neriešiť. Na záver ešte pre milovníkov Sľubu, čo čaká najbližšie vašu postavu, že môžeme načrtnúť? No, čakajú veľmi príjemné a vtipné zvraty a príjemné situácie, naozaj. A veľmi vtipné, musím povedať. Takže žiadna dráma. Nie, žiadna dráma.